radio, ktorý už tento prípad dorieši. A s tým verdiktom samozrejme budeme informovať jednak Medzinárodnú atletickú federáciu aj ďalej až na Škotovatu. Chceme divákom vysvetliť, že skutočnosť, že sa to uzavrie to interne na Slovensku v rámci našej disciplinárky, tak to vlastne Matejovi umožní začať tréning tam čiastočne, nevlastne povolenie sú.